Nie. Áno. Fuj. Prosím? What the fuck, prečo osviežovače? Hajpe, vítajte pri ďalšom videjku. Už mám zase ďalšie vlasy, neriežme to. Dobre. Takže dneska máme part 2, alebo teda skôr... Aj nie, no je to... Nie? Dajme to. Išli sme si znova nakúpiť veci navzájom, ale tento raz s inými otázkami ako v minulom videjku. Ak ste náhodou minulé videjko nevideli, tak tu na ho budete mať linknuté. Tam. Určite si ho poďte pozrieť, aby ste vedeli, o čo sa jedná. Čiže mysleli sme nové otázky aj s vašou pomocou cez Instagram, ale aj nás niečo napadlo. Postupne si budeme asi predstavovať a vyťahovať tie veci, čo sme si kúpili. Čo by si si nikdy nekúpila? To bola veľmi dobrá podľa mňa otázka. Praveď. Máme mix of seafood, tu je chobotnička. Nie. Áno. Fuj. Na príprave po očistení a proplachnutí po tekúci vodou je pripravený k tepelným upšave. Upšave. Upšava. Ja som to zobrala hlavne preto, lebo tam bola proste random chobotnička. To by ťa dobre zesralo. Čiže v najlepšom prípade. No takže to je prvá vec a ja mám ešte druhú. Dám teraz ja tebe? No môžeš. Ja to chcem na to dojsť. Zastrýza, debilina. Volá čo, jak z oreho z oblečenia, aké gačky. Jak som dobre vedela! Tangače, Nina, čo mi to má držať? Však... Keručas. Neviem, ale ty by si nikdy nekúpila tangače, však to úplne debilina. No jest, tuto sú pekne tak zarité v ryti, ale ja neviem, kde sa mne, majú zariť, keďže ja nemám nič. To už mali iba tak, taký pás proste cez chrbticu. No je! Nechaj môj pás cez chrbticu. Ja som nikdy za to nebola, si radšej kúpim proste poradné babkovské. No je. Bombardiaky, to aj ja. Máme tu ináč 8 tém, takže dneska sme sa rozšupli. Máme tu obľúbená zdravá vec. Ja aj to som úplne random vzala, lebo chcela som volať čo iné a vzala som volať čo iné. Aj to som nevedela, že čo zebrať. Pre mňa ja som hneď vedela, že čo chcem, ale neviem, čo som zobrala ten dobrý druh. Ja? Yes. Je to také obľúbené, lebo ja som nevedela fez, ja som chcela jahody a nemali. Fuj! Čo je? Ja neznášam mandlové mlíko, to chutí, ak keby pijem olej. Dobre! Lebo úplne sa rozmýšľam, či ty zoberiem barilu tú soju, alebo ten doprčic. Už tak, ale almond, ale akože nemusí byť zle, ešte som nemala almond. Ja som ešte rozmýšľala nad tým, lebo dneska si mala tú almondovú onu, kávu a proste hovorím, že však asi je almond. Až ochutnáme, ideme na to. Daj si. Nie zle. A ešte som toto kúpila, to nebolo že pre teba, ale že to vyskúšame. Kúkni, Miller. A ja som naho kúkala. Miller vegan. Taká voda z trochu proste v prášku, alebo to. Tana, ty čo máš? Neviem, čo máš problémy? Tana, sa to normálne, čo robíš? Problém máš? Ale prečo to nenapadlo, voľa, aké ovocí to ješ? No lebo ja som tam aj išla a hovorím, že však ale neješ ovocí. Však nie ješ tak, ale tak v lete si dám. A čo by si ľúbila? Jahody asi. Jahody? Som to ešte nevidela jesť proste ovocí asi. Dobre. Ani banán si nedáš ani nič. Dáš si banán? Sem tam. No nevím. Razer. Toto bolo proste také, že to Alpro vždycky piješ. Ale teda jesť to si dám, hej. Netrafila som príchuť. Nevadí. Dobre. Čo máme čo? Kryštál. Ja som teda hneď vedela, prečo idem. Nina... Ja tuším, čo si vybrala. Akože keď ty povím, že bol drahý jak marha, tak bol drahý jak marha, dobre? Tak vím, čo si vybrala. No je. Ja som to vedel. Lebo ja som tam kúkala, že či ho majú, teraz jak som išla už preč. No som ho tam zbadala, reku dobre, že... Kokos 12 eur za túto ja vec. Ja som kúkala, ty kokos. Počúvaj ma. Ale dokonalý je. Toto je prosím pekné sa... Serafinit. Serafinit. No je ten pekný, vyzerá proste jak oný les. Bude to pekné? Je to cute. Jejo, to je ten oný... Opalit. Opalit, jejo. Ja neviem, je to kryštál, je to syntetické, ale akože chcela si ho a bolo yes. To cute. Ale nice, to sa mi honí. Hej. Niečo s jej menom. Keď si kúpime to isté, tak ma vidím. Haha, yes. Ja som úplne hľadala, že toto je jaká pi... Dobre. Samé debiliny tam mali proste a potom som našla, že okej, okay, toto je také, že okej. Okay. Aha, dobre, dobre. Není to isté? Čaj, není to isté, ale zahľadla som ho tam. Ja som len kúkala, že ty kokos, keď nebudú mať tvoje meno, tak ma vypne, ale že to musíme, že to je také basic meno. Kokos, za to čo ti tu dali, že Janku? Yes.
Kokos, ty si mi Janka nepovedala 3 roky, ne? To je taká story s tým, áno? No. Nemal Jari to jedno tvoje meno, takže... Takže som ti dala meno, ktoré nejsi. Ale je to Nikola. Fuj! Prečo? Ale zebrala som ti to, že možno toto inšpiruje konečne sadnúť do auta. Si budeš nalepiť na čelo. Fuj! Humáš meno, mama, prečo? Akože prepáčte všetci, čo ste tak volaní, no, ale toto je taká hrané. Moja... Aj moja. Môj taký vnútorný pocit, že to meno je proste také, no. Mm-hmm. Vždycky každá Nikola, čo som spoznala, je proste úplne mtavá. A ty si Nikoleta, čo robíš? Čo potrebuje? No dobre, ja idem prvá, lebo ja to mám také rozhádzané. To bolo reálne niečo, čo som proste absolútne tušila. Vôbec. A? Mrnám. Dobre. Yes. To potrebujem vždycky, akože. Yes. Proste cards, boli v akcii. Analarm je najlepší. A ľubíš. Yes. Tak to som zabrala, že to potrebuješ, že to potrebuješ. Ale potom mám ešte jeden taký význam, čo som to pochopila. To bola taká drahá tam. Yes. Že? Ale, počkaj, to si. Anti-aging. Uh-huh. Už starneš. Už ma dobíha. Pomaly. Dobre. Nie, kto tu má 21, dobre? To si mala teraz v lete? No. Kedy? Do júla. To som vedela. Uh-huh. Takže toto je anti-aging artičok. A bolo to drahé, vidíš? 3 eurá. 3,99 bolo. Alebo tak, no. Takže počkaj, ešte neotváraj oči, lebo to má vysvetlenie, áno? A keďže to ako budeš možno potrebovať, keďže... Čo to je posledná, to tiež kúkala? Keďže si vysadila antiku, yes. Tak som kúkala to, že možno do budúcna ťa to zíde. Fuj, neznašam toto vec, nie. Jako to má za ruku? No tak si budeš musieť pospíšiť tým pánom, keď to máš za ruku. Dobre. Hračka z dráčika, alebo proste, že hračku. Ja mám dve. Aj. Dobre, tady ti dám to prvé také menšie. To je aké dášky, čo čo to je. To je squishy pup. Squishy. Netrhaj ho. Netrhám, že to je anti pup. Anti pup. A teraz ho daj do toho pôvodného stavu. Vyzerá kokosiak. Jak sa to volá ten typek? Taký nosál, ne? Taký, čo nosuje. Čo no nevíš, čo myslím! Nevím! Za keby ho prešiel kamión. Chudák! Ja sa aj teším, jak malé decko. To bolo úplne zlaté, kúkajte na neho. Ale čo robíš? Búbák. A si tam nevidela to avokádo? Ja som ho kúkala na ten melón vedľa. Ideme na poslednú hračku, úplne sa vám teším a vyskúšame ju dneska s Jozefom a s tebou. To bola aká spoločenská hra? Ramen chorý. Jez, ona to vyzerá úplne super. Ramen. Ani nelúbi ramen. Nemala som ešte ramen akože taký originál. Poďme si objednať voľa kedy z tej čínskej minule. Tam mali ramen. Tak ale máš ty ramen noodles, čo si zaleješ? No však je, ale to nemá s ramenom, nič spoločné vôbec. S ramenom? No je. Dobre, ramen. No. Vec, ktorá sa k nej nehodí. What the fuck? Čo to robí? Už? Prosím? Ručná pilka však, lebo ja si tam vôbec neviem predstaviť voláne v lese, že budem... Prečo? Ale toto na čo mi to je? Lebo ja som nevedela, čo mám zebrať. Ja tu budeš spať, sa tiež. Akože toto dúfam, že nikto nezobere morbidne. Ale ja som to... Nehaj, nezavrej oči, lebo musím to... Proste. Kahanec, jak to múcha. Yes. To je Jesus. Čo sa... Čo? Však Kali Christian. Akože ten. Kríž. Krížik. Proste. Kresťanstvo. Presne tak. Ale to preto hovorím, že nikto to nemôže zebrať morbidne, lebo ja som to zebrala len preto, lebo tam bol ten krížik. A máme ho aj také s Jesusom. Bol tam aj Jesus, teda bola tam tá druhá. Mária. Žena, no. Tá Mária, ale proste toto bol krížik, tak som zebrala, že... No a posledná vec je vec s favorite tematikou. Nemali presne to, čo som chcela. Ja som našla tematiku na moju, na mne. Ale akože možno by sa to ľúbilo aj tebe, ale bolo to skôr na mňa, nie na teba, tak som to nebral. Počúvaj, ja som tam nenašla presne to, čo som chcela, ale toto je úplne niečo, čo by sa ti strašne páčilo, podľa mňa. Lepšie by bolo, keby to bolo z tú tvoju, ale aj toto je pekné.
Na to som kúkala, že ty ho zaberiem. Lebo to je také, že ja neviem, aj mi sa to ľúbi, ale yes. Je to skôr ja, nie ty. A to som úplne hovorila, že keby tam boli mesiačiky a one, hviezdičky alebo yes, znamenia, víš? Jedine, čo tam bolo, že s hviezdičkami a s mesiačikom bola taká paleta, kde bolo napísané, že love you to the moon and back. To ty na kerú rytmu yes. Budem kupovať proste. Si bola v oblečení? Ja. A druhá. What the fuck, prečo osviežovače? Lebo jeden je, že ocean, máš rada more, a druhý je, že sakura. Á, to je ale dobré! To som lebo nečakala. Ja sa stala, čo z morskú tematiku tých kokoza nič nemali proste, nič. Dobre, také agresívne. Dobre, takže ďakujem pekne, že ste pozrieť toto videjko, ak sa vám páčilo, veľmi radi za váš like, odber a pozrite merčík a vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye!